Toto je jubilejná kopania. Ukrajinská odroda čiernej rýbezle, ktorá spája vysokú úrodnosť, veľké plody a mimoriadnu pestovateľskú spoľahlivosť. Dozrieva v stredne neskorom termíne, spravidla od polovice júla, čím predlžuje sezónu zberu po skorších odrodách. Keď rastie stredne silno, má polovzpriamený tvar a pri dobrej starostlivosti prináša pravidelné a veľmi bohaté úrody. Najväčším rozdielom oproti bežným čiernym rýbezliam sú nadpriemerne veľké, veľkostne vyrovnané a intenzívne lesklé bobule. Majú príjemnú sladko-kyslú chuť, výraznú rýbezľovú arómu a pevnejšiu šupku. Bobule sa pri zbere oddeľujú od stopky na sucho, nepraskajú a nevyteká z nich šťava. Zber je preto rýchlejší, úroda čistejšia a plody lepšie znášajú manipuláciu aj prepravu. Jubilejná kopania je cenená aj pre veľmi dobrú odolnosť proti múčnatke, antraknóze, hrdzi a vlnovníkovi rýbezľovému. Dobre zvláda zimné mrazy, letné sucho aj výkyvy počasia, takže je zaujímavá aj pre pestovateľov, ktorí chcú obmedziť chemickú ochranu. Plody sú výborné na priamu konzumáciu, mrazenie, džemy, sirupy aj domáce šťavy. Ak hľadáte veľkoplodú čiernu rýbezľu, ktorá ponúkne bohatú úrodu, jednoduchý zber a vysokú odolnosť, jubilejná kopania je jednoznačne odroda, ktorú sa oplatí vysadiť.